Dobrý deň, moje meno je Peter Rednek a pracujem ako EHS líder vo firme Promen Zlín. Sme výrobná firma s 35-ročnou tradíciou v plastikárskom priemysle. Spoločne žijeme, tvoríme a prosperujeme. Sústredíme sa na rozvoj firemnej kultúry založenej na 5 pilieroch. V tomto videu sa zameriam na vybraný jeden. Vybraný pilier podporujúci sebevedený rozvoj s názvom Search Inside Yourself a v preklade Hľadaj v sebe, prípadne Hľadaj vo svojom vnútri, bol vytvorený pánom Mengom v spoločnosti Google. My sme absolvovali k tomu určený kurz od spoločnosti Connexio s certifikovanou lektorkou Irenou Svienčicky. Program Hledej uvnitř sebe, Search Inside Yourself, vytvořený na základě vědeckých výzkumů, ověřil své dopady nejenom v Google, kde vznikl, ale i na dalších více než 100 000 účastnících z celého světa. Nyní se jej poprvé může zúčastnit kdokoliv z České republiky a rozvinout tak svoji odolnost, emoční inteligenci, schopnost vést nebo jenom inspirovat druhé, nebo se zkrátka zbavit stresu. Čo si prináša? Zavádza jednoduché prvky všímavosti, z anglického mindfulness do bežného života firmy. Pod všímavosťou si môžeme predstaviť tréning pozornosti na to, čo sa deje okolo mňa i vo mne pri rôznych situáciách. Predstavte si, že napríklad prechádzate z meetingu do meetingu. Každý z nich je na iné téma a pokiaľ na každom z nich chcete využiť svoj potenciál naplno, potrebujete mať plnú pozornosť. Ako ju ale dosiahnuť, keď nezriedka zostávate myšlienkami ešte na predošlej schôdzke? K tomu môže dobre poslúžiť tzv. Pribytie alebo usadenie. Predstavte si to ako minútové stíšenie, kedy sa sústredíte na svoj dých. Uvedomíte si, kde ste a prečo tam ste? No a môžete ísť do toho. Takýchto praxí do 5 minút je hneď niekoľko. Akú cestu sme zvolili? Nás zaujalo i to, že vznikol v technickom prostredí, čo je nám hodne príbuzné. Uvedomujeme si, že pre technikov nie je všímavosť úplne cesta, ktorú by si sami zvolili. V súčasnej dobe máme zástupcov z rôznych úrovní vedenia, s ktorými sa stretávam tak na individuálnej ako aj skupinovej bázi. Chceme správnych ľudí na správnych miestach. Pozývam teda i vás. Poďte a staňte sa i vy nositeľmi zmeny.